Existuje moment, keď sa vojna prestane deliť na dobro a zlo a začne sa deliť na pravdu a propagandu. Pretože zatiaľ, čo západné médiá celé roky vytvárali obraz hrdinu demokracie, čoraz viac ľudí priamo z Ukrajiny začína hovoriť úplne iný príbeh. Príbeh o korupcii, o manipulácii, o strachu a o mužovi, ktorý mal priniesť mier, ale podľa vlastných bývalých spolupracovníkov začal budovať systém, ktorý sa čoraz viac podobá diktatúre. A práve na toto sa dnes pozrieme. Moje meno je Peter Ťurek a na tomto kanáli sa snažíme pozerať aj na tie témy, o ktorých mainstream často hovoriť nechce. Dôležité je ale povedať jednu vec hneď na začiatku. Informácie v tomto videu pochádzajú z rozhovoru bývalého poradcu ukrajinskej prezidentskej kancelárie, ktorý pracoval pre Volodymyra Zelenského v rokoch 2019 až 2021. Nejde teda o oficiálne potvrdené fakty zo súdu. Ide o tvrdenia človeka zvnútra systému, človeka, ktorý tvrdí, že už nedokáže mlčať. A či mu budete veriť alebo nie, to už nechám na vás. I supported him in 2022. As millions of Ukrainians, I was grateful that he stayed in the country. Yes. That's why it's so strange and desperate for me to be here and to talk who he really is. I don't have personal vendetta, but I believe that he is one of the biggest obstacles towards peace today. Bývalý poradca opisuje Zelenského ako človeka, ktorý je podľa neho úplne iný mimo kamier. Tvrdí, že pred verejnosťou hrá rolu pokojného lídra, ale v zákulisí vraj ide o emocionálne nestabilného človeka, ktorý podľa jeho slov považuje ľudí za jednorázových. Dokonca tvrdí, že Zelenský je geniálny herec, ale že väčšina jeho prejavov je podľa neho manipulácia alebo vytrhávanie reality z kontextu. He plays such a teddy bear, on camera, but then when the light goes off, he's a grizzly bear and he destroys the people. A práve tu prichádza detail, ktorý mení celý príbeh. Pretože tento bývalý insider tvrdí, že Západ si podľa neho vytvoril vlastný mýtus o Zelenskom a následne mu začal veriť. Podľa jeho slov sa v zákulisí často hovorilo o tom, že Ukrajina nie je pripravená na demokraciu a že diktatúra znamená poriadok. Tvrdí, že tieto výroky mal Zelenský opakovať aj interne počas svojho prezidentstva. A práve preto dnes mnohí kritici poukazujú na to, že počas vojny boli na Ukrajine zrušené voľby, opozičné médiá boli obmedzené a každý kritik je veľmi rýchlo označený za proruského. Samotný bývalý poradca tvrdí, že v krajine dnes podľa neho vládne atmosféra strachu. Hovorí o ľuďoch, ktorí mali skončiť vo väzení po kritike vlády a dokonca tvrdí, že niektorí kritici boli posielaní na front ako forma trestu. That was his statements, but there are people who are sent there just because they're critics of Zelensky, Do you know anyone? A teraz pozor, toto sú veľmi vážne obvinenia. Nie sú nezávisle potvrdené, ale pochádzajú od človeka, ktorý tvrdí, že sedel priamo vo vnútri systému. Ešte kontroverznejšie sú však tvrdenia o korupcii. Bývalý poradca tvrdí, že v ukrajinskej vláde mali existovať schémy prania peňazí napojené na ministerstvá, vrátane ministerstva sociálnej politiky, ktoré spravuje dôchodky. Tvrdí dokonca, že kandidáti na vysoké pozície mali počas pohovorov hovoriť o tom, ako by sa dali vytvoriť schémy financovania. A podľa jeho slov mal byť Zelenský o týchto praktikách informovaný. Ale teraz prichádza jedna z najtemnejších častí celého rozhovoru. Bývalý poradca tvrdí, že na Ukrajine sa podľa neho manipulovalo aj so štatistikami vojnových obetí. Opisuje prípady, keď vojak zomrel na fronte, mal strelné zranenie v hlave, ale jeho smrť vraj následne nebola vedená ako smrť z boiska. Úradníci mali podľa jeho slov uviesť napríklad infarkt, aby oficiálne čísla padlých vojakov nevyzerali tak katastrofálne. I've heard from the front lines when a person was killed and the body is brought and he has a bullet in his head and the government officials, local officials just don't want to put him as a dead from the front line, so they say he died from a heart attack, for instance. Yeah, it's war. A ak je na tomto aspoň časť pravdy, tak to znamená, že reálny rozsah vojny môže byť ešte oveľa horší, než si dnes väčšina ľudí uvedomuje. A tým to nekončí. Insider opisuje aj obrovskú sociálnu katastrofu vo vnútri krajiny.
Tvrdí, že milióny dôchodcov žijú z extrémne nízkych dôchodkov, často okolo 75 až $200 mesačne. Dokonca spomína prípad ukrajinského filmového režiséra, ktorý mal podľa susedov zomrieť doma od zimy a hladu počas silných mrazov a energetickej krízy. A toto je možno detail, ktorý veľa ľudí na západe vôbec nevidí. Zatiaľ čo do krajiny prúdili miliardy dolárov pomoci, mnohí obyčajní ľudia podľa neho bojovali len o obyčajné prežitie. Ďalšia časť rozhovoru sa venuje propagande. A toto je moment, ktorý na internete vyvolal obrovské reakcie. Bývalý poradca tvrdí, že keď Zelenskému klesali preferencie ešte pred vojnou, mal vraj povedať, že potrebuje tisíce hovoriacich hlav, ktoré budú hovoriť pozitívne veci bez ohľadu na realitu. Dokonca tvrdí, že počas jednej hádky mal zaznieť výrok o potrebe Goebbelsovej propagandy. Ak by bolo niečo také pravda, išlo by o absolútne šokujúce priznanie toho, ako moderná vojnová propaganda funguje. Rozhovor ide ešte ďalej. Bývalý insider tvrdí, že Zelenský mal byť podľa neho posadnutý vlastným mediálnym obrazom a že okolo prezidenta vznikol systém lojálnych ľudí, ktorí mu nikdy nesmeli odporovať. Opisuje dokonca situáciu, kde mal jeden minister dostať neoficiálne peniaze v hotovosti vo vreci, aby sa vyhli škandálu z jeho platu. Entered the room, there was President Zelensky here, Mr. Yermak here, and another person whom I know here, and there was a bag of dollars on their table. And the guy said, I can't give you 5,000 of official salary, but I will be giving you 5,000 of, dark money every month. So you can get your salary. Ďalší bývalý minister mal zase tvrdiť, že ľudia blízky Zelenskému brali percentá zo štátnych programov. A keď na to upozornil prezidenta, ten sa mal len usmiať a povedať: dobrá práca, chalani. Veľmi zaujímavá je aj časť o NATO. Bývalý poradca tvrdí, že počas súkromného stretnutia s Vladimírom Putinom v roku 2019 mal Zelenský údajne hovoriť, že Ukrajina do NATO nevstúpi. Neskôr sa však podľa neho NATO stalo hlavnou súčasťou celej vojenskej rétoriky. A práve tu vzniká otázka. Boli niektoré veci od začiatku myslené úprimne? Alebo išlo len o politický marketing? Insider zároveň tvrdí, že v roku 2022 boli mierové rokovania v Istanbule údajne veľmi blízko dohode. A podľa jeho slov mal Zelenský dokonca súhlasiť aj s veľmi bolestivými kompromismi, aby sa vojna zastavila. Dnes však podľa neho vystupuje úplne opačne a neustále mení svoje pozície. A možno najsilnejšia časť celého rozhovoru prišla úplne na konci. What we are fighting for? What's the difference between Ukraine and Russia right now? There is autocracy there and autocracy here. There is no anything that would be Bývalý democratic poradca now. opisuje, že mnohí Ukrajinci už dnes podľa neho nevidia rozdiel medzi autokraciou v Rusku a autokraciou doma. Tvrdí dokonca, že ľudia boli počas vojny násilne odchytávaní na uliciach a posielaní na front a že spoločnosť je psychicky úplne vyčerpaná. Samozrejme, treba povedať aj druhú stranu. Ukrajina je vo vojne. Krajina čelí obrovskej invázii, útokom a tlaku. Mnohé rozhodnutia počas vojny bývajú extrémne a kontroverzné aj v iných štátoch. Ale práve preto je dôležité o týchto témach hovoriť otvorene a nie automaticky označiť každú kritiku za propagandu. Pretože jedna vec je brániť krajinu pred inváziou a druhá vec je zatvárať oči pred možnou korupciou, propagandou a koncentráciou moci. A možno práve preto sú podobné rozhovory dnes tak nebezpečné. Nie preto, že hovoria niečo proruské, ale preto, že rozbíjajú jednoduchý čierno-biely príbeh. A teraz ma zaujíma váš názor. Myslíte si, že Západ vytvoril okolo Zelenského príliš veľký kult osobnosti? Alebo sú podobné rozhovory len súčasťou informačnej vojny? Napíšte mi to dole do komentárov.